Tu je naša reprezentácia, ktorú čaká ťažký víkend, pretože sa stretne s najčastejšími, najfrekventovanejšími rivalmi. S Českom a Švajčiarskom sme dokopy odohrali už 130 zápasov, ale na Švajčiarov budeme myslieť až po tom, čo sa dostaneme cez prvú šampionátovú prekážku, ktorou je Česko. Polovica 8. minúty a naša prvá presilovková formácia, do ktorej je posunutý Bakoš. Tu Krištofovi, Jurčovi a Naďovi. Na modrej čiare Sekera. Sekerová strela, Tecová na gól! Vyhrávame 1-0. Blesku rýchlo využitá presilovka, Slovensko vo vedení. Bakoš môže strieľať, strela zrazená, k dorážke sme sa nedostali a Naď musí zrýchliť, pretože ho napáda Kubalík a už je na ľade aj Jaškin. A toto je kombinácia, z ktorej Kubalík vyrovnáva. Dobre Jurčo postavený a zacláňa vo výhľade na dlhý Francúzov. Sekera môže strieľať, gól! Gól! Využitá presilovka číslo 2, opäť sme vo vedení. Fantasticky strieľajúci Andrej Sekera. Myslím, že to bol čistý priestrel. Nestrašilovi odskočil puk, hneď to využíva Buc, ktorý ho zdržal a vytlačil Poláška za bránku. Poláškovi puk utekal, ale nedostal sa do moci Davida Buca. Pozor, si musíme dať na Nečasa, ktorý vyrovnal 10 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Bude sa predĺžovať. Polášek na Jaškina. Jaškinová strela zblokovaná, ešte Dmitri Jaškin išiel dôrazne za pukom a rozhodol tento duel, že si vyhrávajú 3-2. Aj duel po 4 rokoch, presne tak, ako to bolo na šampionáte v 2014 v Minsku. 3-2 vyhrávajú Česi po predĺžení. Preniesol Diazovi, prehrávame 0-1. Teraz sa do našej kombinácie pripietol Šervej a to je príležitosť pre Švajčiarov. Po 22 sekundách prehrávame už 0-2. Obrovská chyba, ale naozaj obrovská. Mali sme v tretej tretine veľa, ale málo pukov prešlo až na Bérovú bránku. Príležitosť ešte pre Čajkovského, koniec zápasu, v ktorom sme podľahli Švajčiarom 0-2 a márne lovím v hlave situáciu, kedy sme mohli povedať, že sme si naozaj zaslúžili gól. A práve v defenzívnom zákroku. A smolný moment, myslím, nášho kapitána Andreja Sekeru, ktorý tečoval strelu za rybára. Tu je však prečíslenie na našej strane, príležitosť. Gól! Haščák Marcel konečne zlomil šampionátové strelecké prekliatie. Má dobre našľapnuté Naď, tandeme má Jurča, prenechal Jurčovi. Gól! Gól! Vyhrávame 2-1.
Navyše ešte sme ukontrolovali puk. Jaroš bude nastreľovať. Gól! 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 Je to gól! Určite bol puk za čiarou, vypadol Starkbaumovi. Ten strom nie je až taký silný. Však našľapnuté Schneider, proti sebe má Fehervári, ho Fej stratil hokejku a Rakúšania to blesku rýchlo využili. Schneider znižuje na rozdiel jediného gólu. 42. minúta. David Bondra môže ísť dopredu, ale iba takto odohral klub, netrafil prázdnu bránku. Netriafal, nech to nie je zakázané uvoľnenie. Heinrichovú prihrávku sme zachytili. Krištof môže rozhodnúť. Mišo Krištof nedal do prázdnej bránky, ale je tam gól! Je tam gól! 4-2. Odratávame posledné sekundy tohto zápasu. Slovensko vyhráva 4-2 nad Rakúskom. Prečíslenie na našej strane. Gól! David Bondra! Bondra sa presúva pred bránku. Svitana. Svitana chcel časovať prihrávku. Gól! Gól! David Buc! Lero znižuje. Na 1-2. Je Flery, Ovitus, podrečiare Teddy da Costa, ale pri mantineli tráca Davida Buca. Je tu prečíslenie. Čajkovský. Gól! 3-1. Tento zápas už neprehráme. Krištof chcel si počkať na spoluhráčov. Grman môže strieľať. Gól! Vyhrávame 1-0. Klingbergovo nastrelenie, vyrovnané 1-1. Jon Klingberg. Jeden z najproduktívnejších zadákov v tejto sezóne NHL. Neprihral Petersonovi na strelu z prvej, ten si ešte puk pristavil. Gustafsson hľadal pred bránkou Backlunda. Je tam aj Nyquist, jeho dorážka končí v bránke. Prehrávame 1-2. Kombinácia Švédov. Kempe našiel De La Rosa. Prehrávame už o 2 góly. Bez hokejky, ktorá mu ostala zapichnutá v mantineli. Ale Švédi sa udržali, neudržali. Je tam Ďaloga, je tam spoločne s ním Lacovák. Máme šancu v oslabení. Gól! Gól! Ďaloga sa potešil aj s rozhodcom. Sú ďalší na ceste, to bola krásna prihrávka. Krištof má na opačnej strane voľného. Máte gól! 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 Vyrovnané 3-3. Kousky ale nevyhodil puk a je z toho príležitosť pre Rakela. Rakel ešte prihráva. Smolný vlastný gól. Prehrávame 3-4. Gavrikov, také nové zakončenie, ešte jedno z opačnej strany, ktoré končí.
útočí v našej bránke Maxim Mamin. Ktorý tam číhal úplne voľný. Vaciuk z prvej na 2-0 zvyšuje Gusel. Náš čas sa kráti. Už so 6 korčuliarmi. Ale pripukuje Šalunov, ktorý uzavrel naše šance na to, aby sme sa pokúsili aspoň zdramatizovať záver tohto duelu. Jurčo, pod bránkou Mahaščáka, presunul sa tam aj Hovorka. Jurčo na modrú čiaru Sekerovi, Sekerovo nastrelenie zastavil Gusev, Barabanov ešte dopraje gól Michejevovi. 15 sekúnd pred koncom Ilja Michejev doniesol puk do bránky. 0-4. Bakošová strela, príležitosť na dorážku. Bielorusi puk upratali, ani Naď, ani Krištof ho nedoťukli. Zatrusa, strieľal opäť Bakoš. 2-0. Teraz máme šancu hrať presovú hru. No, celá formácia bola na ľade, Bieloruska bola na ľade veľmi dlho, teraz však zabudnutý Kytarov, počkal si na vyhodenie, dostávame gól v presilovke, bieloruský gól v oslabení po 11 sekundách. Arťom Levša, ďalšia strela, pleta zrazená, vyrovnané 2-2. Bakošová strela zrazená, ešte možnosť, gól! Suško prihráva, ako Viršin vyrovnáva. Borobejová telovka, prehrávame. 3-4. Bielorusi prvýkrát vo vedení v 6 zápasoch. Príležitosť na vyrovnanie, gól! Jurčo. Krištof na Hovorku, gól! 5-4. Šiesta minúta. A gól! Vyhrávame 6-4. Ešte príležitosť pre Krištofa. 7-4. Odrátame posledné sekundy duelu, posledné sekundy účinkovania Slovenska na týchto majstrovstvách sveta. Zápas s Bielorusmi, ktorý naše účinkovanie ukončil, ponúkol akoby mini príbeh, ktorý sme tu v Dánsku napísali v jednom dueli.